V roku 1946 sa narodilo malé leviča, ktoré odmietlo jesť meso. Majiteľia tohto tak chceli pochopiteľne, aby vyrastol v zdravého, dospelého a silného leva a preto ponúkli odmenu tisíc dolarov každému, kto tohto leva naučí meso jesť. Viacerí prišli s dobrými nápadmi, ale všetky zlyhali. Najlepší nápad, ktorý vymysleli bol tomuto malému levičaťu dať do mlieka 10 kvapiek krvi. Lenže leviča napriek tomu odmietlo toto mlieko vypiť. Takto skúsili s piatimi kvapkami. Aj s piatimi kvapkami toto leviča odmietlo toto mlieko vypiť. Takto skúsili s jednou kvapkou a leviča opäť odmietlo toto mlieko vypiť. Majiteľia už boli zúfali, lebo ak lev odmieta jesť meso, hrozí mu množstvo chorôb, ako napríklad slepota, postupné odumieranie svalov a problémy s činnosťou srdca, no napriek všetkým očakávaniam toto leviča rastlo na sile a vyrastlo v zdravého, dospelého leva. Tento lev okrem iného aj odmietal zabíjať. Takže ste ho mohli vidieť spolu s jahňaťom, mačiatkom, pávom, bývolmi, kravami spolu sa pásť a jesť obilie. Čo bolo skutočne zvláštne. Ale tento lev aj odmietal ohľadávať kosti, takže aby mal zdravý vyvin zubov, jeho majiteľia mu dávali kožené čižmy ktoré s radosťou obkuskoval. Majiteľ sa pokúšal tohto leva naučiť jesť meso dlhé 4 roky. Avšak po tom, čo mu jeden malý chlapec povedal, nech si prečíta Genesis 1.30. Sorry. A všetkým zvieratám zemským, a všetkému vtáctvu nebeskému, a všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som na pokrm zelené byliny. A keďže majitelia ako silní veriaci, sa uspokojili s týmto textom a už nikdy svojmu levovi nedávali meso. Dávali mu rôznu inú stravu ako vajcia, mlieko, obilie. Mal to celkom pestre. A stal sa celebritou, lebo nikdy neublížil žiadnemu zvieraťu. Mohli ste ho vidieť, ako pokojne leží vedľa ľahňaťa. Mohli ste ho vidieť, ako beží spolu s bivolmi a neublíží im. A keďže sa stal celebritou, zamieril do Hollywoodu. A tam sa jeho život skončil. Levi sa bežne dožil v zajati aj 25 rokov, tento sa dožil 9. Po troch týždňoch, čo ho vláčili po Hollywoode, uhynul na zápal pľúc. Človek doniesol na zem hriech a preto sa zvieratá zabíjajú a požierajú medzi sebou. Vďaka človeku a jeho hriechu. Lebo človek mal vládnuť na zemi a mal vládnuť všetkým tvorom. Ak chceš niekedy vidieť Leva v objati s jahňaťom, nasleduj Ježíša, lebo také bude jeho kráľovstvo. Ako hovorí Izaiáš 11.6 a 6525. Možno mám to rozmazame. Lev bude žrať obilie spolu s jahňaťom. Nejako tak. A tento lev, ktorý toto obilie žral, je podľa mňa len malou ukážkou toho, aký život zažijeme v nebi. A pre mňa je to aj nádherný dôkaz toho, že všetko, čo je v Biblii, môže byť pravdivé. Takže na dnes toľko. Som rád, že ste si to pozreli. Amen.